ľudia, dajte like a odber, pretože dostanete z matematiky jednotku, takže makaj. No a vítam ťa u dnešného videa. Dneska tu máme úplne vlastne novú hru na Robloxe. Volá sa RoadTube Live 2. Takže poďme si ju spolu vyskúšať a vlastne ohodnotiť. A určite, ak chcete, ak tu bude vlastne 5 lajkov, tak môžeme založiť aj nejakú menšiu sériu. Samozrejme napíšte dolu do komentárov. Nebudem to zdržiavať, ale like a odber a poďme na to. No dobre, kámo. Že samozrejme, že dobre. Kámo, dostaneme 100 gemov. Plus nejakú čestku dostaneme, kámo. Že si niečo otvoríme proste. OK, to je dobré. Kámo, OK, počkaj, som trochu tichšie, aby ste ma aj vôbec počuli. OK, tu si budeme kupovať nejaké veci, tu vlastne nejaké domy si budeme kupovať. Ja som jednotku hrala, hej, ale nejak som to nenatáčala. Takže tak, proste viem, o čo to ide. Tak to vyzerá inak moja postavička, hej. OK, takže. Takto vyzerá ty kokso, tá chladnička best. Ideme si teraz dať vlastne náš setup, akože stôl. Kámo, mohli by sme si ho akože dať asi takto ku okienku, kámo, ku postielke, aby sme si ho dali takto. Nice. A máme sa ísť nejak, akože dať si šlofika, samozrejme, ty kokšo. Easy. Dobre, poďme sa tu trochu vyhrať, kámo. A poďme tam hodiť aj niečo na papanie. Dáme si tu jabko trebárs. Kámo, schalkuť to. Nice. Sme úplne že zdraví, takže to je nice. No a kámo, tak ten setup, ty kokšo. Dobre, ideme hrať nejakú túto hru. No a musíme asi takto nejako klikať. To bolo aj vlastne v jednotke, ak sa nemýlim. Kámo, tak to je extra. Kámo, na posledných pár sekúnd my tu vôbec nič nerobíme, bro. 1-4. Ja, dobre, kámo. Takže máme klikať, čo akože najrýchlejšie, aby sme vlastne zeditovali. OK, poďme na to. Ja som na telefóne, takže mám extrémnu výhodu. Kámo, poď. Kámo, za 0,9 sekundy sme to stihli, ako what the fuck. Kámo, tu tam máme 132%. OK, editing 100%. To je jasná páka, kámo. Poďme to uploadnúť. No a poďme sa to asi, neviem, poďme. Kámo, koľko má tu slednúť, kámo? Kámo, to vyzerá dobre, ako na prvé video, kámo, že máš 28 000, kámo, vidno, že to je hra, kámo. Kámo, ja by som si nešla si hneď kúpiť, nebudeme toto počúvať, kámo. Kámo, soubet, nie, chodte do rici, hej. Dobre, uploadíme videjko. Trochu dáme šlofička, ako natočili sme 2 videá, aj sme ich zostrihali, kámo. Dúfam, že tu budeme môcť aj dačo robiť. Dúfam, že tu budeme mať nejakého editora. No a poďme ešte natočiť akože jedno video, pretože podľa mňa tam akože budú úplne, že... Alebo viete čo, poďme poslúchať aj. Budeme poslušná youtuberka budeme z nás. Daj like a odber, ak by si chcel viac takýchto dielov, kámo. No dobre, kámo. Ideme si teraz kúpiť nejaký lepší setup, pretože náš setup akože nevyzerá vôbec, ale že vôbec. Kámo, za to, že mám akože nejakých... Kámo, ja mám dosť peniazí, kámo. Tak si kúpime, kámo, rovno. Ty kokšo, kámo. Dobre, ale teraz budeme musieť tak trošku šetriť, kámo. Môžeme si úplne v pohode, kámo, toto monitor tento kúpiť. Ten je v pohode celkom. Kámo, nejakú webku. Toto má byť webka, hej. To vyzerá jak lízatko také. Takže my si kúpime nejakú takúto webku. A mikrofón si ešte kúpime. Proste musí vás počuť, hej. Bez tých videí to proste nejde. Kúpime si aj nejakú myšku a kúpime si aj nejakú klávesnicu. No a náš setup je maximálne hotový. Poďme sa vlastne prísť do tohto bytu. Ja už sa nachádzam akože v mojom byte. Kámo, čo ti pere?
setup, akože nice. Kámo, tá kamerka, ty kokšo. Nice. Dobre, ľudia, ja teraz idem natočiť nejaké videjka a uvidíme sa neskôr, okej? Uma noite convocou, talvez senta ocupa, pô. Uma noite convocou, talvez senta. Ok, ľudia, natočila som vlastne jedno video, ktoré vlastne vidíte tu a dostali sme z neho celkom úspech. No a ľudia, vedie ma to do zeme, takže GG. Ok, ľudia, nejako sme to vyriešili. Ok. Dobre, ideme sa teleportnúť k nám. Keď si picneme sveta a opäť tu máte timelapse a ja idem natočiť. Ok ľudia, takže teraz vlastne som dotočila moje druhé video, čo som teraz začala točiť. No a idem si kúpiť nejaké lepšie veci, pretože ten počítač, ktorý mám, case. Nice. Už by sme to mali mať. Poďme sa pozrieť schválne takto z prvej osoby. OK, kamo. Tá úplne miniatúrna case je úplne taká nice. Dobre, ja idem pokračovať v tvorení videjku. Uvidíme sa za chvíľu. OK ľudia, takže teraz mám dočičil vlastne ďalšie video. No a rozhodla som sa, že si vlastne idem šetriť na barák. Pretože je tam dosť slabý internet pre mňa. Takže sa poďme pozrieť vlastne, koľko stojí vlastne nejaký proste lepší barák. Welcome, hej, te vítam, hej. Hej. Dobre, pochopili sme kam. OK, toto je vlastne ten náš úplne dobrý kam. OK, kam. 10 000? Bro, mamre, what the hell. Dobre ľudia, ak by ste chceli viac takýchto podobných videí, tak napíšte dolu do komentárov. A ak chcete, tak na ďalší diel by sme si mohli určite našetriť tých 10 000. Ja to skúsim aj v offscreen nejako nazbierať. No a potom si môžeme kúpiť dom. Takže nezabudni na like, odber, dúfam, že sa ti toto kratšie videjko trošku páčilo, no 10 minút nevadí. Ale vítam ťa a čau.